Dnes si pripravíme dobrý ovocný koláčik s mrveničkou. Pripravila som si drobné ovocie. 600 g polohrubej múky, 250 g cukru, 300 až 350 ml plnotučného mlieka, štipka soli, šálka oleja, kypriaci prášok a 4 domáce vajcia. Mrveničku si pripravíme z masla, hrubej alebo polohrubej múky a cukru. Do misky si dáme všetky suché ingrediencie, múka, cukor, soľ, kypriaci prášok a premiešame. Pridáme vajcia, olej a mlieko. Cesto dobre vymiešame, aby sme v ňom nemali žiadne hrudky. Pri pečení sa najlepšie darí, ak máte toho správneho pomocníka. Mrveničku si pripravíme z masla, hrubej alebo polohrubej múky a cukru. Plech si vymastíme a vysypeme polohrubou múkou, vylejeme naň cesto, poukladáme ovocie a navrch posypeme mrveničkou. Rúru si vyhrejeme na 180 stupňov a koláčik pečieme do zlatista, približne 40 minút, no záleží od rúry. A je hotovo, tak dobrú chuť!